Dobrý večer, srdečne vás vítam pri sledovaní tohto videa. A moje meno je Eva Stanová a som autorka projektu Šťastie Summit šťastného života 2015. Možno ste videli niektoré z vysielaní, ktoré sme pre vás počas 7 týždňov vysielali a mali ste možnosť vidieť, čo je najväčšou príčinou nešťastia. Viete čo? Ak nie, tak je to porovnávanie. Porovnávame sa či už so svojimi priateľmi, s rodinou, ale častokrát sa porovnávame práve s obrazom, ktorý pre nás vytvárajú médiá. A ak sa porovnávame a túžime náhodou žiť ako niekto iný, tak z toho vzniká najväčšia príčina nešťastia podľa doktora Františka Koukolíka, ktorý robil špeciálnu štúdiu práve o šťastí. Ale viete, čo je ešte podľa môjho názoru viac? Necítime sa šťastní aj pretože nerealizujeme svoje túžby a sny. Možno ste sa niekedy o to snažili. Možno ste niekedy ako dieťa, napríklad ako ja, snívali, že budete hrať na klavír. A potom z nejakého dôvodu ste prestali. Či už preto, ako ja, že ste sa chceli radšej hrať s kamarátmi, alebo možno ste jednoducho nemali tú silu pokračovať, stratili ste tú víziu, prečo by ste mali trénovať každý jeden deň. A keďže sa volám Eva a vieme, že Eva bolo meno, ktoré sa spája aj s chybou, za ktorou sa skrýva toto jablko, tak jednoducho viem, že ak si dovolíte a odpustíte si jednoducho všetky chyby, na ktoré si v živote spomeniete, ktoré ste spravili, tak vtedy prichádza prvý ten krok a prvá tá energia k tomu, aby ste opäť začali snívať. Snívať o tom, čo by ste chceli, po čom túžite. A keďže som autorka summitu Šťastného života 2015, práve na summite Šťastného života môžete s nami snívať v prvom kroku. V tomto kroku vás povediem o tom, aké sú vaše sny a túžby. Čo v skutočnosti chcete, aby bolo vašim povolaním. Ak to rezonuje s vašou dušou, srdcom, jednoducho cítite, že ste volaní hľadať svoje práve povolanie alebo poslanie, určite si pozrite stránku 2015 Summit šťastného života a pozrite si program, ktorý sme pre vás pripravili. Možno sa pýtate, prečo je šťastie také dôležité? Neviem, na túto otázku si odpovedzte vy. Mne šťastie dáva harmóniu a dáva mi vždy silu jednoducho konať s tým, čo vnímam, že je moje poslanie. A to mi prináša do každého jedného dňa veľa radosti a šťastia. Aj keď možno nie vždy sa úplne usmievam a smejem, ale pre mňa šťastie znamená harmóniu. Čo znamená pre vás šťastie? Odpovedzte si na túto otázku. Teším sa na vás čoskoro už v ďalšom videu a teším sa, že z tých, ktorí ste pripravení, uvidím už čoskoro na summite šťastného života, na ktorý vás srdečne pozývam.